Ivan by sa rád vrátil na Slovensko. Marte chýba rodina. Petra unavujú 12-hodinové zmeny. Máme pre vás výborné riešenie. Pracujte ako personálny manažér s nemeckým jazykom, s množstvom výhod a benefitov. Fixná pracovná doba, bezplatné ubytovanie, užite si voľno počas víkendov a sviatkov, každodenná komunikácia v nemeckom jazyku. Kontaktujte nás a dohodnite si pohovor. Čaká vás príjemné pracovné prostredie a firemná kultúra. Pracovali by ste v mladom dynamickom kolektíve, ktorého súčasťou môžete byť aj vy. U nás nájdete perspektívne zamestnanie v každoročne rastúcej spoločnosti. Získate možnosť spolu vytvárať úspechy a rozvoj inovatívnej spoločnosti. V Atene nájdete všetko, čo ste doposiaľ hľadali. Lepšia práca prináša lepší život.